Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia, šach. V poslednom čase sa v rámci tejto série venujem iba šachu na stránke Chess.tempo, kde riešim šachové štandardné úlohy. Je čas dať sa do práce. Start. Som čierny, mám dve veže a strelca. Super, má dve veže a jazdca. Pozriem si, či mi niečo visí. Nevidím nič. Superovi nevisí tiež nič. Čo ma ako prvé zaujme, je také trochu zvláštne postavenie tých pešiakov v okolí kráľa. A to je všetko. Čo zahrám? Zatiaľ žiadny nápad. Pravdepodobne bude treba nejako rozbiť ten pešiakový kryt. Ťah strelec na e6. Úplná blbosť, vyhodí ma dámov. Zatiaľ žiadny nápad. Šach by bol možný po tejto diagonále, len čiernopoľného strelca nemám. Dáma sa tam nemá ako dostať. Ešte mám toho pešiaka na d4. Že by som ním začal nejako postupovať. No to sa zdá byť na dlhšiu dobu. Mám kryté pole premeny, bod do 1. Takže postúpiť dámov na c4 a začať postup. Ten postup môže hneď bielý zastaviť, ale keď ustúpim tou dámov nie na c4, ale na c3, tak kontrolujem aj pole d2. Je to taký dosť netypický plán na chess tempo, ale nič iné mi nenapadá. Nejako začať rozbíjať tú obranu veža na f3. Pešiak na f3. Zoberiem pešiaka, zoberiem a vežov a prišiel som o dve veže a nič za to. No, ten plán postupu pešiaka je jediný reálny plán, ktorý tu mám. Dáma na c3. Postupovať pešiakom, keby začal bielý pripravať nejakú obranu, dajme k tomu zdvojenie veži na prvom alebo druhom rade, dajme tomu, že by po ťahu dáma na c3 zahral veža na e2. Ja postupím tým pešiakom, potom dá veža f na e2, už tam má pripravené dve veže.
ja by som mohol podporiť potom postup toho pešiaka aj vežou. Tá dáma je tu dosť taká osamotená, ale nezdá sa, že by som ju mohol nejako chytiť. Veža na D5. Má plno ústupových polí. Nezdá sa mi ten plán s tým postupom pešiaka, ale nič iné tu nevidím. Ešte tento jazdec možno, že bude chytený. A to je reálnejšia vec. To sa mi viacej pozdáva. Po ťahu H5 nemá ten jazdec kde ustúpiť. Všade mu hrozí branie. Na poslednú chvíľu som si to všimol a myslím, že to aj bude správne riešenie. Tak to aj zahrám. Nevisí mi nič, nejaký medziťah za bieleho šach. Dáma na E6. No ale jednoducho ustúpim na H8. A ťah dáma na E6 šach nie je možný, mám tu strelca. Takže H5. Bieli síce hrozí ťahom veža na E7. No ale to si potom pokriem návratom veže na F7. Dobre. Pozrieme si chyby z minulej lekcie, z minulých lekcií, pretože tie chyby sú z dlhšieho časového obdobia. Tuto bola chyba spôsobená vstupom neoprávnenej osoby. Pomerne rýchlo som našiel ťah sledec na C7, pripravujem mat na základnom rade. No a tu som nemal čas ani pozrieť na šachovnicu a hneď som zahral veža na E1, správne bolo samozrejme vziať toho strelca. To bola skôr kuriózna chyba. Chyba číslo 2. Tu si môžem dovoliť obetovať dámu. Získavam ľahkú figuru. Získavam druhú ľahkú figuru, stále je to za dámu. No a teraz už mám len jednu ľahkú figuru navyše. Získavam späť dámu a získam potom tohto strelca, alebo si zachránim tohto jazdca. No a posledná chyba, to bolo z minulé lekcie. Tu som v podstate našiel všetky dôležité prvky pozície, ale neskombinoval som to správne. Zahral som jazdec na D6 a neuvedomil som si, že mi visia aj títo pešiaci. Tá konkrétne pešiak H5. Správne bolo najskôr obetovať kvalitu, potom dať šach. Teraz braním veže vlastne získavam ľahkú figuru a tú dámu dostanem späť po tejto viličke. Môžem pokračovať ďalšou úlohou. Takže next. Som čierny, mám dve veže a strelca super má vežu a dve ľahké figury. To znamená, že vyhrávam o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura.
Bijela, no visi mi veža, veža na f6. Bijelemu ne visi žiadna figura. Má tu toho voľného pešiaka na e7. Takže visí mi veža. Že keby som sa rozhodol, že zoberiem bielemu toho jazdca, tak tým už nebude krytá veža a prišiel by ťah veža na e1. Až teraz som si všimol, že bielemu visí tento strelec. Ale čierny zahral dobrovoľne tento ťah jazdec na d5, tak asi tu má niečo pripravené. Otázka je teda, či tá obeť je korektná alebo nekorektná. Takže skúsime zobrať väžu na h6. Získal som ľahkú figuru a už vyhrávam nielen o kvalitu, ale o celú väžu. Tak čo sleduje biely týmto ťahom? Samozrejme chce si nejako postaviť dámu a musí dostať preč tohto môjho obrancu väžu z pola e8. O to sa môže pokúsiť ťahom jazdec na c7 alebo jazdec na f6. Jazdec na f6 bude zlý ťah, pretože ja mám tú väžu na h6, to by som ju zobral, tú bielu figuru toho jazdca, takže jazdec na c7. Čo môžem zahrať ja? Ak zoberiem tú väžu, bieli si stavia dámu. No a budem mať dámu a ľahkú figuru a ja budem mať väžu a ľahkú figuru. To by som prehrával. Takže tú väžu nemôžem zobrať. Nemôžem zobrať ani toho pešiaka, som vo väzbe, absolútnej väzbe. Keby som to nechal stať tak, ako to je, tak ako môže potom biely stupňovať svoj útok? Už nemá žiadnu ďalšiu figuru. Tak keby mi tú väžu zobral, ja môžem, keby mi zobral tú väžu jazdcom, ja mu zoberiem toho jazdca a on mi zoberie strelca, takže budem mať iba väžu a ja stále budem mať o figuru viacej. No a toho kráľa si zachránim. Takže by to nemalo v podstate vadiť. Tak začínam s kvalitou navyše. Po braní toho strelca už mám navyše ľahkú figuru. Ak biely zahrá jazdec na c7, čo môžem zahrať ja? Brať tú väžu nemôžem. No a keby som jednoducho ustúpil to väžou na g8. Zmenilo by to niečo? Idem väžou na g8.
Je li by si postavil dámu? Zobral by som tú dámu so strelcom, čím sa moja materiálna výhoda rozplynula. To by nebolo dobre, ten ústup. Pretože potom by mi biely zobral ešte aj toho strelca, čím by on vyhrával o ľahkú figúru. Nejako to zle počítam, však ja mám stále dve veže. Zoberiem mu strelca, tak mám dve veže a strelca. Takže naozaj vyhrávam o ľahkú figúru, keby prišiel ten ťah jazdec na C7. Ale myslím, že si môžem dovoliť zobrať toho strelca a potom porozmýšľam, čo ďalej. Dobre, očakávaný ťah a teraz čo bude pre mňa najvýhodnejšie, či tam tú väžu nechať alebo ňou ustúpiť. Tak. Prvá varianta, zobrať väžu na D8. Bieli si stavia dámu. Má dámu, ľahkú figuru, ja mám väžu a ľahkú figuru. Takže branie väže neprichádza do úvahy. Teraz čo môžem zahrať ďalej? Môžem to nechať tak, ako to je. A dajme tomu ísť väžou na E6. Nie, to by mi hrozilo branie. To nie. Alebo odísť. Odísť tým kráľom, aby tam nebola tá väzba. Takže momentálne vyhrávam ľahkú figuru. Keď mi zoberie tú väžu jazdcom, prehrávam o kvalitu. Ja by som ho mohol zobrať jazdca s mojím strelcom. Prehrával som o kvalitu, vyhrávam o jeden bod. On mi zoberie toho strelca a bude na tom lepšie on. Ale prečo by mal byť na tom lepšie? Tieto prepočty robím šialene, takže berie mi. Keby som to nechal takto stať, tak biely mi berie väžu. Ja môžem zobrať toho jazdca so strelcom. On mi zoberie toho strelca. Takže zostali by len dve väže. A biely má dokonca ešte viacej materiálu a viacej pešiakov. Takže tu treba niečo vymyslieť. Samozrejme, že sa ponúka ústup tej veže na G8. Ak by si bielý teraz postavil dámu, ale prečo mu ja nemôžem vlastne tú väžu hneď zobrať? Aby si postavil dámu na tom poličku. No ale ústupom vznikne patová situácia. Nedá sa nejako tam väža presunúť. Nevidím tu niečo úplne primitívne.
čo? No tak vrátim sa to vežou na... No vrátim sa, som to ešte nikdy nebol. Veža na G8. Ak si bieli okamžite postaví dámu, tú dámu mu zoberiem so strelcom. On mi toho strelca, dajme tomu, zoberie jazdcom. Takže materiál, ja mám dve veže. Super má vežu a jazdca. Stále ešte vyhrávam. No ale ten materiál je rovnaký, ako bol na začiatku. Na začiatku bol aký materiál vyrovnaný. Dve veže strelec, vyhrával som o kvalitu, tak stále vyhrávam. Stále by som vyhrával o kvalitu. Čo zahrať v tejto pozícii? Nejaký ťah s touto vežou, nevidím nič. Buď ťah vežou, alebo ústup kráľa. Aby som sa zbavil tej väzby len. To sa mi zdá. Niečo tu musí byť, keď som si mohol dovoliť vziať toho strelca. No, teraz mám dve veže strelca, super má vežu a jazdca, takže vyhrávam o celú vežu. To je správne hodnotenie. Vyhrávam o celú vežu. Ak sa vrátim naspäť a on si postaví dámu, tak mu tú dámu zoberiem so strelcom. On ma zoberie, dajme tomu, s jazdcom, takže už vyhrávam len o kvalitu. A čo ďalej? Vyhrávam o kvalitu. Potom čierny bude, biely bude plánovať návrat toho jazdca. Nemôže, lebo musí sa pokúšať biely hneď o postavenie dámy. No čo iné má zárať? To je jeho zmysel. Takže keď sa vrátim a postaví si tú dámu, zoberiem mu tú dámu so strelcom. On ma zoberie buď s jazdcom alebo vežou, dajme tomu, že s jazdcom. Ja mám tu stále tú vežu. Môžem zaútočiť vežu na toho jazdca. Ak ustúpim a najskôr vymení veže
Zoberiem tú väžu kráľom. Postaví si tú dámu. Stále končím s kvalitou navyše. Nič lepšie nenachádzam. Takže vstupujem do väžu. Taký dlhý prepočet. Pekný problém, keď musíte dať späť materiál, aby ste vyhrali. No, a dať späť materiál, to mi robí problém. Takže keby si teraz postavil bielý tú dámu, tak ja ho zoberiem so strelcom, on ma zoberie, dajme tomu, s vežou. Ja ho zoberiem vežou. No. Končí to tým, že mám kvalitu navyše. A tým som aj začínal. Ešte pozriem, koľko bolo pešiakov. Teraz sú 4-4. Na začiatku 4-5. No, aspoň pešiaka som získal. Kľúčom k tomu ťahu veže na G8 je to, že je to cukcvang. Dobre, môžem pokračovať úlohou číslo 3. Next. To počítanie mám trocha iné, pretože som po tej prvej úlohe pozeral chyby. Tieto dve som dnes urobil. Dobre. Začínal som s elom 1720. Občas sa pozriem na hodiny, mám čas asi do 8. No a ak by sa mi nedarilo, tak ten čas sa pokúsim natiahnuť. Jednoducho chcem skončiť s elom vyšším ako 1720. Som bielý, mám dve veže, 4 ľahké figúry. Super, má dve veže, 4 ľahké figúry. Visí mi tento strelec, ktorého napadol bielý ťahom G5. Visí mi aj tento jazdec, zaujímavé, že ho čierny nevzal hneď a nemohol ho vzať, pretože tento jazdec je vo väzbe, relatívnej väzbe. No a čo platí pre čierneho? Útočím mu na jazdca, mám strelca, mám strelca, ktorý dáva tohto jazdca do relatívnej väzby a na toho strelca mi práve čierny zaútočil. A visí mi. No, visí mi. Teoreticky mi visí, ale vďaka tej väzbe nevisí. Takže je tu toho dosť skombinované. Materiál je teda vyrovnaný. Tak ako to urobiť, aby som vyšiel z toho víťazne? Aby som získal nejaký materiál. Tak, čo keby som zobral tohto jazdca F na G4. Získavam ľahkú figuru, ale po G na F4 ju aj stratím. Takže to by nebolo nič. Teraz mi visí ten jazdec. Takže F na G4. Sice
Po ťahu fon na g4 ešte utočím aj na jazdca na f5. Takže je tu veľa možností. Takže fon na g4. Mám ľahkú figuru. Ak mi bielý zoberie pešiakom tohto jazdca, materiál je vyrovnaný. Teraz mu zoberiem ja ďalšiu ľahkú figuru. Čierny to zoberie dámov. Materiál je opäť vyrovnaný, ale ja mu ešte zoberiem strelca. Takže ten prvý nápad, ktorý som mal, by mal byť v poriadku. F na g4. Získávam materiál, ľahkú figuru. Čierny mi nemôže brať tohto jazdca, prišiel by o dámu. A ak tým strelcom ustúpi, jednoducho prišiel materiál, takže jeho obranou môže byť iba branie toho strelca na f4. No a v tom prípade ja najskôr vymením jazdcov, pretože už tohoto strelca nemám. To bude len výmena materiálu a myslím, že to tak je. Dúfam, že som nič neprehliadol. F na g4. Teraz musím vymeniť jazdcov a získať tú ľahkú figuru. Mám dve veže, dve ľahké, super mám len jednu ľahkú. Zatiaľ to ide super. Občas kontrolujem tie hodiny, preto ten pohľad poza mikrofón. Ešte je času dosť. Pokračujem ďalšou úlohou. Som čierny. Mám dve veže, tri ľahké figúry. Super, má dve veže, tri ľahké figúry. Po tom poslednom ťahu jazdec na d5 mi visí dáma. Super, nemá žiadnu visiacu figúru. Všetko má pokryté, okrem dámy. Tak jazdec na d5, posledný ťah, útok na dámu. A navyše je to skok, ja som tam, kde môžem toho jazdca zobrať pešiakom. Treba zistiť, či je to korektný útok, alebo nie. Tak čo by sa stalo? Mne visí tu jazdec. No zas je to podobne ako minulej úlohe. Zdá sa, že visí, ale bielý nemôže toho jazdca zobrať, pretože by prišiel o dámu. Takže aký je zmysel tohto ťahu? No taký, že teraz mi utočí na toho jazdca aj veža z C1. Takže dá sa povedať, že je to odkrytý útok. Takže keby som ja zobral toho jazdca, C na D5, tak bielý mi zoberie jazdca na C5 vežou. A materiál je vyrovnaný. Takže ako to urobiť, aby som ja toho jazdca získal a bielý nezískal toho môjho jazdca? Je možný nejaký odskok toho jazdca? Núka sa ťah jazdec na A4. Bielý by mohol ustúpiť dámou tak, aby mi to jazdca napadol. Takže dáma na B3.
bola by situácia, mne visí figura, bielemu visí figura. Keby som ja zobral jasca na d5, bielý mi zoberie jasca na a4. Tým by som asi nič nezískal, takže jazdec na a4 nevyzerá byť zaujímavo. Ešte je tu možný odskok tým jazdcom na e4. Jazdec na e4 a hrozí tu útok na pole f2. Takže získal by som dva pešiaky, dvoch pešiakov. Aký je stav pešiakov, to málo kedy počítam. 3, 5, 7. Super, 2, 4, 6. Tak už o jedného pešiaka momentálne vyhrávam. A získal by som podľa všetkého dvoch ďalších. Je nejaký problém s ťahom. Jazdec na e4 je, pretože bielý mi týmto ťahom útočí na dámu. A na to som zabudol pri tých mojich geniálnych prepočtoch. Takže s ťahom jazdec na e4 je problém. Nevisí dáma. To je hlavný problém. A teraz sa vlastne ukazuje iný význam toho ťahu. Jazdec na a4. Útok na dámu, útok na dámu. Keby sa čierny rozhodol, že mi tú dámu zoberie, ja zoberiem jeho dámu. On mi zoberie vežu, ja zoberiem jeho vežu. On mi môže to jazdca hneď vziať a ja tu ešte nemám. Ja by som musel urobiť rošadu, až potom toho jazdca možno, aby mi neušiel nejako. Takže si to musím znovu zhrnúť, alebo sa lepšie na to pozrieť, takže visí mi dáma, to je podstatné. No, toho útočníka sa môžem hneď zbaviť, c na d5, ale príde ťah veža na c5 a materiál je vyrovnaný. Tu by mi možno až ani nemuselo vadiť, pretože potom by som urobil ten jazdcový útok. Teraz by ťah jazdec na e4 bol útok aj na tú vežu a stále hrozí zisk dvoch pešiakov. Že by sta... Dvaja pešiaci sú dvaja pešiaci. O jedného vyhrávam. Takže c na d5. Alebo keby som potom ťahol veža na c5, sa vrátil so strelcom, ale to by nič nebolo. Myslím, že si môžem dovoliť toho jazdca zobrať c na d5. Keby on najskôr zahral ťah e na d5. C na d5, e na d5. Utočí mi pešiakom na to.
Ale zase fantazírujem, ako chcem poskakovať. Ja som, keď toho jasa už nebudem mať. Jaj. Opäť halucinácie. Takže som opäť na začiatku. Vysím mi dám. Tak môžem ten ťah jazdec na A4 zahodiť. Myslím, že áno, nič mi to neprináša. Berie mi dámu, ja mu beriem dámu, on mi berie väžu, ja mu beriem väžu. Okamžite strácam jazdca, ja ešte budem musieť toho jazdca naháňať, takže to nie je nič. Tento strelec je tu celkom pekne postavený. Ale ten prvý ťah asi bude ten cena do 5. Keď sem príde tá väža, keby som ho mal ako odohnať, aby som sa dostal k útoku na ten bod F2. Nejako obetovať tú dámu. Mám útoku iba tohto strelca. Mám tu voľný slepec G. Tak všetko je pripravené na útok, len treba vyriešiť problém s týmto jazdcom. Branie so strelcom by samozrejme nebolo dobré. Zoberiem to so strelcom, on ma zoberie s pešiakom. Stále mi tu visí tento. Nejaký pekný ťah mi tu uniká. Ešte preskúmam ten útok. Jazdec na E4. Tak zoberie mi dámu. Ja mu dám šach. On môže ustúpiť na F1 a H1. Len škoda, že toho strelca nebude mať krytého. Keby bol krytý, by mohol byť potom aj ťah jazdec na G3, len strelec je nekrytý. Tento jazdec je pekná útočná figura, ale nemám si ho ako zachovať. Prvý ťah by mal byť to cena do 5. Veža na C5. Keby som sa tým strelcom vrátil, vráti sa aj veža. Tak vlastne mal by som si povedať, čo je môjim cieľom v tejto pozícii.
nejako zachrániť dámu a získať. Ja vlastne musím zachraňovať aj dámu, aj jazdca. Zachrániť dámu a jazdca a získať ľahkú figuru. A to sa mi zatiaľ nedarí. Alebo ten prvý ťah vyzerá byť sa na D5, tak asi ho zahrám. Cena D5. Bielý si môže dovoliť ešte mi zobrať aj najskôr toho pešiaka na D5, cena D5. Utočí mi na strelca. Ale ja by som asi dal radšej toho strelca, aj prešiel by som do útoku. Cena D5, veža na D5. Čo zahrať v tejto pozícii? Môžem zobrať toho pešiaka, tá trojica tých pešiakov vyzerá byť zaujímavá. Lenže tá veža hrozí, že zoberie tohto, len ak mi uvoľní diagonálové, ja sa zútočím dáma už na kráľa. Nejakú obeť dámy si nemôžem dovoliť. Beriem cena D5, aj keď neviem, čo potom. Nejaký odskok toho jazdca som nenašiel, ktorý by mal zmysel. Cena D5. Nie. Strelec na F2. Kráľ na F1. Potom si pozriem, prečo mi nemohol to. A keby mi ho zobral, dvojitý šach. Cena D5. Veža na C5. No, nebol som ďaleko, ale nedokázal som to skombinovať. Ten útok na F2 ma lákal. Pekný variant. Strelec na F2. To bol kľúčový ťah. Ak by ma teraz bielý zobral, vidlička, dvojitý šach. Alebo možno, že aj nie. Pozrieme si komentáre. Takže pokračovalo to nejako ďalej. Kráľ na F1, cena D5. Tu je odpoveď bieleho. V partii zobral bielý toho jazdca, keby zahral toto. No, to bola nejaká chybná úvaha. Takže po tomto ťahu by prišlo jazdec na E4. Pokrytie. Aj keď už to bolo kryté. Aj keby som prišiel o väžu, dokonca by mohol brať bielý aj ďalšiu väžu. Koň na D3. Šach. Jediná obrana je zobrať. A mám dámu. Dve ľahké figury väžu. Super, má
dve veže a dve ľahké, takže ešte si pozrieme tento variant, ktorý ma najviac zaujíma. Keby to ten biely zobral, keby tu obeť prijala, tak tento ťah som očakával, dvojitý útok. A teraz môže ustúpiť na F1, na F3, dáme tomu pôjde na F1, tak dostáva mat aj tak. A ten istý mat by bol aj, keby ustúpil na F3. Pekný problém. Kľúčový ťah, strelec na F2. Nie je toto privinutie. Veru, že to vyzerá. Prilákanie a vidlička. Zabudol som na môj vlastný tak. Privinutie, prilákanie, vidlička. V pluse by som ešte hádam mal byť, som. Ešte mám asi pol hodinu, takže pokračujem ďalej. Som bielý, mám dve veže a tri ľahké figúry. Super má dve veže a až štyri ľahké figúry. Pravdepodobne mi nejakú ľahkú figúru zobral posledným ťahom, áno, jasca. Takže prehrávam o ľahkú figúru. Mám napadnutú dámu. Super. Nemá napadnuté nič. Takže prehrávam o ľahkú figúru a mám napadnutú dámu. Tú ľahkú figúru môžem získať hneď späť. Toho jazdca na C4 môžem zobrať. Materiál vyrovnám, ale treba nájsť niečo zaujímavejšie, ak tu niečo je, čo by malo byť. Takže visí mi dáma, no. To moje možnosti obmedzuje. V útoku je, zdá sa, že čierny. No tak. Ak zobrať toho jazdca, tak asi jazdcom, aby som si pokryl aj bod B2 ešte navyše. Keby som to zobral so strelcom, naozaj tento bod je ohrozený, že mi tu má ešte strelca na G7, takže ak by som chcel ten bod pokryť, tak jedine to brať jazdcom. Jazdca, jazdcom. A čo potom ďalej? Ako získať nejakú figuru. Veža je nekrytá, veža je nekrytá. No ale ja som v obrane. Jazdec na C4. Nejaké vidličky. Nejaké vidličky tu nevidím. Čo zahrať?
Zameriavam sa dosť na toto krídlo. Moje šance sú na kráľovskom krídle. Najskôr musím vyriešiť problém s tou dámou. Tým ťahom jazdec na c4 by som si uvoľnil tú diagonálu. Nemám tam žiadne hrozby na tom kráľovskom krídle. A nemám žiadny plán po jazdec na c4. Som v obrane. Dávam prednosť tomu ťahu jazdec na c4 kvôli tomu bodu b2, aby som si ho pokryl dvomi figurami. Strelec na c4, ten bod nekryje. Je tu síce útok na jazdca, ktorý je však krytý. b3. Zoberiem aj jednoducho vežou. Prehrávam ľahkú figuru a mám napadnutú dámu. Na to netreba zabúdať. Pri ťahu B3 už na to napadnutie dámov zabúdam. Svetelné podmienky sa hádam príliš nezmenili. Ešte asi 22 minút. No, trocha sa zosvetlilo. Takže čo? Neviem, či nemám pre istotu vypnúť kameru. Žiadnu hrozbu to dámov tu nevidím. Ten prvý ťah jazdec na c4 sa zdá byť samozrejmý. Tak ho asi aj zahrám, aj keď po tom ťahu nemám absolútne žiadnu šajnu, čo zahrať. Je to vyslovene obranný ťah. Vyrovnávam materiál. Pešiakov mám koľko? 6, super, 5. No. Mám o pešiaka navyše zatiaľ. Tak beriem toho jazdca. Dobre. Tento ťah som veru nečakal. Prečo bol čierny donútený mi ho vziať? Nevidím dôvod. No ale zobral mi ho. Obeť príjmem. Veža na B2. Dámov. Niekde ustúpim. Nevidím tu nejakú hrozbu. Takže beriem vežu. No tak toto ma zaujíma. Nechápem vôbec tento problém. Prečo je čierna väža donútená brať bieleho jazdca a prečo toto nedieje vtedy, keď by som zobral tohto jazdca
so strelcom. Takže čierny práve zobral jazdca na c4. To je tento ťah. Ako chcete toho jazdca zobrať? Ťah jazdec na c4 pridáva druhého útočníka. Ale druhého útočníka na čo? A kryje pešiaka. To som si nevšimol. Ten ťah jazdec na C4 útočí aj na pešiaka D6, na ktorého už útočí aj strelec. No, toto bolo úplne mimo. Tiež tento ťah podporuje postup E5. Bráni tiež tomu veža na B2, to som videl. Ale tento útok na pešiaka D6 som vôbec nevidel. Bielý by chcel tiež postúpiť tým pešiakom B3, útočiť na vežu. Potom odkrytý útok na pešiaka A2. Nie na pešiaka, na jazdca. Takže keby som zahral to, on ma zobere. Potom môžem zahrať strelec na D1 a sú dve veže na diagonále. Strelec na C4 iba. Keby som zahral toto, tak to je iba útok na krytého jazdca. No a preto veža na C4, aby sa eliminovali tieto hrozby. No. Nečakaná odpoveď, ale logický ťah jazdec na C4.